Dobrý večer, priatelia. Ja budem parafrázovať, myslím, že to je jedna z vecí, ktorá nám naozaj dosť výrazne uniká. Budem citovať často kladenú otázku Lojza Hlinu. Hodnoty. Ktoré hodnoty nám tu ostávajú po politikoch? Ktoré hodnoty, alebo aké hodnoty vybudovali? A to je napríklad veľmi dobrá otázka na adresu tej paródie na človeka, a už to bože to paródia na chlapa, poslanec Michal Bartek, ktorý nemá žiadnu nejakú pracovnú skúsenosť poriadnu a jediné, čo zatiaľ robí, je, že parazituje na štátnom rozpočte z pozície poslanca, pritom má veľmi veľa prehreškov a žiaden výkon. Takíto ľudia by nemali robiť nič v parlamente. Podobný je aj napríklad Milan Mazurek, ktorý tiež nepridal žiadnu hodnotu pre tento štát.